Nebeský Oče, ďakujem Ti za Tvoje zaslúbenie v Jánovi 14:27, kde Ježiš povedal: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nedávam vám ho tak, ako ho dáva svet. Nech sa vaše srdce nestrachuje a nech sa nebojí. Pane, dnes prijímam Tvoj dokonalý pokoj. Odozdávam každú starosť, strach, úzkosť do Tvojich rúk. Naplň moje srdce a mysel pokojom, ktorý prevyšuje každé chápanie, bez ohľadu na to, akými búrkami budem čeliť, prechádzať, budem odpočívať v istote, že Ty máš všetko pod kontrolou. Ďakujem Ti za Tvoju neochvejnú lásku a pokoj. V Ježišovom mene. Amen. Ja vyhlasujem, že nad mojim srdcom a myslou vládne Boží pokoj. Ja vyhlasujem, že sa nebudem trápiť ani báť, pretože Ježiš mi dal svoj pokoj. Ja vyhlasujem, že žiadne okolnosti, starosti ani strach mi neukradnú môj pokoj. Ja vyhlasujem, že kráčam v Božom pokoji, radosti a dôvere, lebo viem, že Boh má všetko pod kontrolou. Ja vyhlasujem, že môj život je naplnený neochvejným Kristovým pokojom, dnes a navždy. Amen.